V každom prípade hovoríte nášivky. Je to naozaj ľahký politický marketing a potom ľudia myslia, že sa riešia v parlamente len nášivky. Dotkli ste sa aj sobášov. Ja nevidím v tom nič zlé, aby poslanci Teraz mohli ale tú sobášiť ľudí. rekonštrukciu, Ja no. som teraz aj volal s podpredsedom parlamentu bývalým pánom Vondráčkom. V Čechách to bežne funguje. A čo sa týka rekonštrukcie vlády, je to v rukách premiéra. Ja by som niektorých ministrov menil, pretože sú ministri údržbári a sú ministri manažéri. Samozrejme, že od niektorých ministrov sme čakali oveľa kvalitnejšie zákony, oveľa dôslednejší postup aj pri mnohých veciach, ale je to koalícia, tam musíte rešpektovať aj koaličné nominácie. Viete, o rok sú parlamentné voľby, dôležité je vládu udržať, zostaviť si nové volebné programy a uchádzať si, lebo viete, pán Šimečka, ja už som zažil tých politikov, ako aj Rado Procházka, ktorí sa mi smiali do očí, že majú svoje percentá. Tie percentá, keby mňa tak miloval denník Gen a môj otec by ho vlastnil, tak ja by som mal oveľa väčšie. Lenže my sme cepovaní aj z hlavných správ, kde je majiteľ na mňa nahnevaný, aj z denníka N. Je ťažké presadzovať politiku